Ahoj, dovolte, aby som sa predstavil. Moje meno je Martin a vítajte na mojom vlogu Le Fleury plnom zaujímavých parfémov. A dnes tu mám dokonca aj pomocníka, takže ak budete v pozadí počuť nejaké dýchanie, tak je to tento psiskovalý. V roku 1990 vyšiel Cerutti 1881. Začiatkom 90. rokov už pomaličky, ale isto ustupujú všetky tie animálne, civetové, všetky tie vône, ktoré sú veľmi heavy a už to príde niečo skôr také modernejšie, taký modernejší pohľad na klasický fužér. Ak ste nepozerali moje videá predtým, tak fužér som vravel, alebo teda som vysvetľoval, čo je fužér. To vysvetlím veľmi rád ešte raz. Fužér je z francúzskeho slova paprade a parfuméri vlastne chceli napodobniť vôňu paprade a tak vzniklo fužér. Vône fužér. Takže toto je ten aromatický fužér. Dobre, ruku na srdce. Táto vôňa sa dá kúpiť za 20 eur. 22, 23, 20, viac nie je naozaj, viac ako za 25 eur, nie. Ja viem, ja si uvedomujem, že je veľmi pravdepodobné, ak máte v radi vône, alebo stretli ste sa s parfémami a s toaletkami pánskymi z 90. rokov, je dosť možné, že ste sa stretli s niečím podobným. Boucheron, alebo ide to nejakým takým smerom ako Pasha de Cartier a tieto podobné. Tiež barbershop, vlastne holictvo, takéhoto zamerania, tak toto také nie je to úplne, že nejaké prevratné, nejaká prevratná novinka, ale ja viem, že sa zase budem opakovať, je to vôňa, ktorá sa v dnešnej dobe už veľmi nevyrába, nerobia sa takéto záležitosti, preto ja si to veľmi cením a preto to mám veľmi rád, aby som nevonial ako úplne každý. A zhodou okolností dostávam pochvaly. Nie od tej mladšej generácie, tá mladšia generácia mi to skôr pripomína, že voniam ako ich otec alebo starý otec. Takže ja im to nemám za zlé mladým dievčatám, že to nekomentujú alebo teda, že to nechvália, takže v pohode. Ale tie staršie, áno, dokonca veľmi, veľmi veľa pochval za 20 eur. Snažil som sa takisto nájsť presné a konkrétne nejaké ingrediencie na internete, ale zase na každej stránke to bolo väčšinou nejakým spôsobom iné a na originál Cerutti stránke je napísané, že je tam cipruštek, potom tuším, že je tam, teraz som si není istý, dubový mach, borievka alebo borovica, borovica. Vonia veľmi mydlovo, vonia ako presne mydlo z 90. rokov, silné mydlo, ako keď ste sa čerstvo umýli, ale že originál s tuhým, tvrdým mydlom. Ďalšie plus, ktoré má táto vôňa, je, že sa dá nosiť od nejakej skorej jary až do nejakej neskorej jesene. Oblečenie, ak by som si k tomu predstavil, tak skôr možno niečo také ležernejšie, nie športové. Proste nejaká košela, kľudne kraťase, ale asi skôr tá košela, alebo nejaké tričko, možno nejaké sačko. Takže ležernejšie skôr. Mal som dokonca dve fľaše toho, tým, že je taký lacný, ale jednu som daroval, ale určite si dokúpim druhú. Pôsobí veľmi tak sviežo, taký refresh, vždy keď si ju aplikujem. Najlepšie funguje v nejakom takom teplejšom dni, keď je nejakých 20, možno niečo cez 20. Vtedy to cítiť úplne super v priestore. Plus ďalšie je okrem tej ceny, tej vône komplimentov, je aj tá výdrž. Tá vôňa vydrží naozaj veľmi dlho, takisto ju v priestore je cítiť úplne perfektne. Takže drevitá, doslova do písmena mydlová vôňa, drevitá, ten cipruštek, toto drevité je tam. Tuším, že som niekde čítal aj, že vetiver, ak tam je, tak možno tak úplne niekde v pozadí, ale naozaj tiež veľmi príjemne to pôsobí. Na Cerutti stránke píšu, že to má byť nejaké také, že tiež casual, stredozemné more, nejaké Taliansko, čo dáva celkom zmysel. A samozrejme niečo málo z histórie, tak ako už názov prezrádza, tak
Značka Cheruti bola založená v roku 1881, ale vtedy sa zaoberali ešte len nejakými látkami, asi výrobou materiálov a tak ďalej, ale oblečenie začali šiť až v nejakom polovici 60-tych rokoch a dokonca pre nich pracoval aj Giorgio Armani do nejakých 70-tych rokov a až potom, kým si nezaložil vlastnú značku, takže veľký úspech. Hlavne sa venovali a tuším aj dodnes sa venujú hlavne pánskému oblečeniu ready to wear, takže vôjdeš, kúpiš, ideš, odchádzaš. Táto vôňa Cheruti 1881 má aj mladších bratov, vyšlo ich niekoľko, sport, potom čierny a tak ďalej. Sú veľmi zaujímavé, sú veľmi v pohode, ale nie sú žiadne zase priemerné. Hej. Táto je asi najlepšia, mne osobne sa táto najviac páči. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ja dúfam, že vám zase táto recenzia niečo dala, že vás inšpirovala, aby ste išli do parfumérie, skúšali nové veci. Majte sa pekne, teším sa na budúce a vidíme sa zase. Čauko.